Existujú chvíle, ktoré sa tvária ako úplne obyčajné. No v skutočnosti sú to križovatky, neviditeľné brány, za ktorými čaká úplne iný svet. A práve teraz si v jednej z nich, nie náhodou, nie omylom. Práve teraz je tá chvíľa, keď sa môžeš rozhodnúť, kým sa túžiš stať. A v tom rozhodnutí sa ti začne meniť celá realita. Nie ako zázrak zvonku, ale ako odpoveď zvnútra. Pozor ale, dobre si vypočuj tieto indície nápovedy na cestu k lepšiemu. Realita sa zmení len pre tých, ktorí sú ochotní vzdať sa toho, kým sú dnes, v prospech toho, kým by sa mohli stať. Každý z nás je dennodenne vystavený výzvam, ktoré preverujú nielen našu odvahu, ale aj ochotu rásť. Mnohí túžia po zmene, po lepšom živote, naplnení, slobode. No len málo kto si uvedomí, že táto zmena si vyžaduje obetovanie vlastného pohodlia, starých návykov a predstav o sebe samom. Skutočný rast nastane až vtedy, keď pustíme staré ja, tie verzie seba, ktoré síce poznáme, ale ktoré nás už skôr brzdia ako posúvajú. Zmena nie je len o vonkajších okolnostiach, je predovšetkým o vnútornej ochote zrieknúť sa toho, čo nás brzdí a výjsť do neznáma s dôverou, že nás čaká viac, než si vieme predstaviť. Rásť znamená meniť sa. A meniť sa znamená prijať stratu istôt. V každom z nás drieme potenciál, ktorý zatiaľ neuzrel svetlo sveta. Nie preto, že by neexistoval, ale preto, že sme ho ešte nepustili k slovu. Zostávame pripútaní k obrazu seba, ktorý poznáme, k vlastnostiam, rolám a obavám, ktoré sú nám dôverne známe. No práve táto známosť býva často klietkou. Skutočná premena nezačína vtedy, keď sa niečo stane zvonku, ale keď sa my rozhodneme zmeniť zvnútra. To si vyžaduje odvahu. Odvahu rozlúčiť sa s tým, čo je pohodlné, ale obmedzujúce. Je to výzva, v ktorej musíme obetovať súčasné ja v prospech svojho budúceho, silnejšieho, vedomejšieho a slobodnejšieho ja. Chceš počuť krutú pravdu? Správne prežitý život je v podstate brutálne náročný. A to preto, lebo skutočný rast si vyžaduje neustálu odvahu postaviť sa tvárou v tvár neznámemu. Nie je ťažký ani tak kvôli okolnostiam, ale kvôli tomu, čo sa v nás musí lámať, meniť a dozrievať, ak chceme rásť. Každý krok vpred znamená vystúpiť z bezpečia známeho. Znovu a znovu sa rozlúčiť s verziou seba, ktorú už prenechávame minulosti. Ak si dopozeral až sem, už si na ceste.